Ako odhalíš falošné splnomocnenie? V minulom videu si videl, ako sa podvodník snažil predať auto s falošným splnomocnením. Overenie, teda osvedčenie podpisu, na ňom nebolo pravé. A to si vieš zadarmo preveriť aj ty. Ak si tu nový, klikni sledovať, aby ti neušli ďalšie tipy. Ak je podpis osvedčený notárom, otvor si stránku notar.sk/osvedčenie-podpisu. Hore zadaj číslo osvedčenia, zvyčajne sa nachádza vedľa pečiatky, potom rok, a potom priezvisko, meno a dátum narodenia. Potom klikni hľadať. Takto vyzerá výsledok, keď je notárske osvedčenie podpisu pravé. Ak to záznam nenájde, neznamená to automaticky, že je to podvod. Podpis mohol byť totiž osvedčený aj na úrade alebo na matrike a nemusí sa objaviť v tomto registri. V takom prípade si úrad nájdi na internete a osvedčenie si over telefonicky. Podvodník si často zvolí čas, kedy sú úrady zatvorené. Vtedy obchod radšej zastav a dokonči to v iný deň, kedy si ten podpis reálne preveríš. Sleduj, nenachytaj sa a zdieľaj to video, možno tým niekomu zachrániš peniaze.